Takmer polovica dospelých s vysokým tlakom o tom nevie. Vysoký tlak často nemá príznaky, no včasné odhalenie chráni srdce. Denné meranie trvá pár minút a udržuje vás v obraze o zdraví. Ukážeme si, ako správne merať tlak doma. Oddychujte 5 minút bez jedla, pitia, fajčenia či cvičenia. Seďte pohodlne s oporou chrbta a chodidlami na zemi. Manžetu dajte na rameno 1 až 2 cm nad lakeť. Stlačte štart, ruku majte uvoľnenú a vo výške srdca. Počkajte asi 30 sekúnd na zobrazenie výsledku. Z Omron Connect sa údaje automaticky synchronizujú s aplikáciou. Pre konzistenciu merajte každý deň v rovnakom čase. Ak tlak zostáva vysoký, zdieľajte údaje s lekárom. Starajte sa o srdce s tlakomermi Omron už dnes.